5 súťažných behov rôznej dĺžky a obťažnosti určených pre všetkých, ktorí majú radi behanie a pohyb v prírode. To bol Tatry Running Tour, ktorý sa uskutočnil na Štrbskom plese v dňoch 19. až 21. júna 2015. Piaty ročník podujatia priniesol viaceré novinky. V priebehu 3 dní sa uskutočnil Tatry Running Tour Classic. Pre vyznávačov dlhších a náročných trás to bol Tatry Running Tour Extreme. Je to 3 závody. První den se běžel night run, který byl kolem Štrbského plesa. Druhý den cross run, což bylo tady po běžeckých tratích. A dnes jsme běželi vlastně interský run, kde se běželo po celisko a zpátky. Všechny 3 závody mají svoje specifika, já mám všechny 3 závody rád, mám to tady rád celkově, tak jezdím to vlastně už 3. rok. Mám rád vždycky ten poslední pretěk, protože ten je vždycky takovej závěrečný. A ještě ten první, který je velmi rychlý, což mám taky rád. Já tady jezdím často, jezdím tady na soustředění vlastně 2x ročně, takže to tady znám. Jezdil jsem tady, když jsem ještě jezdíval na běžkách na závody jako mladý, takže tady to mám rád a vracím se sem velmi rád. Ty první 1-2 dny člověk se musí na to adaptovat, závodí se tím pádem těžší, ale když si člověk na to zvykne a není tady poprvní v takové výšce, tak se to dá zvládnout. No, bol to čo do počtu účastníkov, doteraz náš najväčší ročník. Spolu sa vystriedalo na všetkých tratiach, odhadujem, viac ako 700 pretekárov, pretože len prvý deň sme mali vyše 300 na night runne, druhý deň boli vlastne 3 rôzne behy, cross run, sky and clouds run a ešte bola súťaž majstrovstva Európy v Nordic Walkingu, čiže tam bolo tiež viac ako 300 účastníkov. No a dnes vlastne išli tí, čo boli aj v piatok, aj v sobotu, čiže to bolo ďalších 200 a neviem, či som to dobre spočítala, ale bolo ich veľa. Rok bol taký polojubilejný a pripravili sme takú zvláštnu túru, ktorú sme nazvali Extreme, pre tých, čo majú radi extrémy. Mali v podstate, v piatok mali tú istú etapu, v sobotu mali veľmi náročný beh v dĺžke viac ako 30 km, kde sa niekoľkokrát museli vyškriabať do výšky viac ako 2000 metrov. Mali otočku na Slieskom dome, bežali okolo 4 nádherných tatranských plies, čiže to naozaj bol extrém. No a dnes skončili intersky ránom, takže tých sme vyhodnocovali osobitne. To bola veľká novinka. Všetko dopadlo dobre, hlavne teraz nám ešte aj do vyhodnotenia prijalo počasie napriek tým predpovediam, tak sa z toho tešíme. A hlavne sa tešíme z toho, že bežci mali dobrú náladu, že sa tešili z behu a že sa nám vracajú. Vlaňajšie víťazstvo obhájil Vít Ryška z Českej republiky a odniesol si už po 3. krát zo Štrbského plesa žltý dres najrýchlejšieho pretekára. Ružové tričko pre celkovo najlepšiu bežkyňu vybojovala Soňa Vnenčáková a 3. víťazstvom sa zaradila do historických tabuliek Tatranskej bežeckej túr. Zelený dres pre najlepšieho vrchára putuje zásluhou Tomáša Hrdinu do Českej republiky.